Ešte ovocie trochu nechám na večer a na zajtra. Teraz si spravíme proteín, aby som, lebo mám rád, keď mám prichystané niečo pod zub, hneď po tréningu, aby som doplnil energiu. A proteín mi na to perfektne slúži. Plus tam ešte hodím banán, hodím tam ovocie ako zdroj rýchlej energie a vitamíny. A takisto tam dám kreatín, ktorý podporí moju silu a aby som zostal fresh. Takže zatiaľ to ešte nevyzerá sexy, ale bude to vyzerať fajn. No a väčšinou si dávam cookies, proteín s prichuťou cookies, aby som bol konkrétnejší. Ale dneska mám chuť na slaný karamel. A som spravil jak pre štvorčlennú rodinu. Proteín máme prichystaný a teraz sa idem pobaliť. Balím si nejaké veci na tréning. Ono väčšinou si veci nebalím, keď nad tým tak rozmýšľam, lebo náš kustód Majko v Dunajskej Strede nám pekne ráno stále pripraví veci, ale keďže dnešok je špecifický, lebo ráno som už bol na akadémii, jeden tréning už som absolvoval, a vlastne teraz ma čaká druhý tréning v LX centre. Ak ste zvedaví aj vy, tak sa poďte so mnou pobaliť a potom vás zoberiem na tréning. Tá psička cestuje so mnou všade, takže toto je must have. Tak ahojte, volám sa Matej Trusa, mám 25 rokov a rozhodol som sa natáčať videá na YouTube kvôli tomu, že by som chcel ukázať, čo obnáša byť profesionálnym futbalistom. Chcem vám ukázať nejaké zábery zo zákulisia, takisto nielen zápasy, ale aj tréningy, regeneráciu a nejakú rutínu. A takisto, že to nie je iba o tých úspechoch, ktoré sú často prezentované, ale takisto, že to je možno že aj o nejakých výzvach, psychických alebo fyzických. No a momentálne je táto téma u mňa aktuálna, keďže mám zranenie ramena. To je tá fyzická výzva a psychická je, že vlastne som celú sezónu kvôli zraneniam mimo, lebo je to moje druhé zranenie, takže aspoň budete mať náhľad do môjho takého nejakého súkromia a možno, že to bude niekoho inšpirovať, možno, že to niekoho bude motivovať. A ja sa na túto výzvu teším osobne, ako som spomínal, mierime zrovna do LX centra, kde nás už čaká Adam, takže ja sa teším na tréning. Turn up, I'm way too geek. Come get your girl off me. The drink been calling me. Don't kill the party, please. I'm up, so Čo presne sa stalo, kedy, pri akom zápase a čo si v ten moment cítil? No tak stalo sa to pred mesiacom a pol už dokonca. V prvom jarnom kole to viem isto proti Slovanu a bol to vlastne môj prvý zápas po polročnej pauze kvôli zraneniu zlomenie nohy, takže v 7 minúte som spadol a vyklbil som si druhýkrát to isté rameno a tým pádom som vedel, že budem zase na istý čas mimo a niekde hlboko som asi tušil, že bude potrebná operácia, takže hneď som vedel, že to nie je najlepší scenár pre mňa do budúcna. No a cítil som sa, priamo na ihrisku som sa cítil zlomene, keďže som mal nejaké očakávania a s týmto som vôbec nerátal. Takže na chvíľu, na pár dní ma to zlomilo a potom ako keby som vytriezvel z toho smútku, tak automaticky som to začal vnímať nejak racionálne a takisto je fajn, že mám priateľov, ktorí ma podporili v tom a
Hneď som si povedal, že buď mám na výber ostať ležať na gauči, alebo vlastne pracovať na tom, čo pracovať môžem. A to bolo, že vlastne ruku som síce mal zranenú, ale s nohami som cvičiť mohol som si dať bike, udržať si nejakú kondíciu, takže z toho pohľadu vo všetkom sa dajú nájsť nejaké pozitíva. Si taký autičkár? Nie, vôbec. Vieš, ja dokonca ani nemám rád rýchlosť, paradoxne. Mám rád to zrýchlenie, hej, ale vlastne v tej úplnej rýchlosti tak mám rešpekt obrovský pred tým. Yeah. About to drop it, they go with the Maybach. Ain't no more warnings, I'm telling you, stay back. All they loose talking, they come and relate it. I know the singles is getting outdated. You wanna feature that nigga just... Vedúci, ja si nedám kávu, ale chalani neviem, či si dajú. Čau. Ahoj, čau. Ešte raz. Plážový cvik. Tak tu. Osobne pre mňa toto tu najťažší pohyb. Tá vonkajšia rotácia tým, že ak som to mal fixované 4 týždne takto, tak presne mi to stúhlo v tej pozícii a teraz rozhýbavať to je labúžo, no. Prejdeme si celý rozsah, vonkajšie vnútorné rotácie, nejaké abdukcie, extenzie, flexie ramena a tak ďalej. Potom samozrejme sa budeme fokusovať na veci, ktoré nám vyšli vtedy na tenziomyografii. Hej. To znamená na tom testovaní, ktoré si bol. Hej. Tam vlastne budeme venovať nejakej tulosti. Potom sú tu nejaké deriváty, to znamená nejaké tie bežecké. Budeme sa hlavne deriváty bežecké na full speed, to znamená, ktoré simulujú prakticky tvoju postúru. A potom pôjde sila A potom pôjde sila, áno. Kaiser split Áno. spolu s Havnelým single. Takže tak nejak a uvidíme, že ako to vypalí. Ono dôležité je, že nepracovať len na tom ramene, hej, ale prakticky pracovať, ako sme si hovorili, že To som prakticky hovoril, hej, že snažíš sa pracovať akoby kontinuálne na tých na veciach, ktoré potom vieš priamo ty preniesť do výkonu, hej, čo sa týka, že nie je dobre izolovať, že by sme teraz si nestrácali vrátke čas. A teraz nestrácaš čas, Presne, vieš pracovať na tých deficitoch presne. a samozrejme aj dolných končatín. perfektné. Zatiaľ čo rehabilituješ vlastne hornú končatinu. No to som hovoril, že toto je celé. pozitívum na zranení toho ramena, že vlastne ten spodok môžeme nabombiť a vlastne potom nemusíme strácať čas. Tak, presne. Ideme na to? Dobre, ideme na to. Hey, see, I really been popping my shit on a whole nother level. You playing, get sent to the devil. These bitches been on me, I swear they keep calling my phone. I'm like, hold on, let me check the schedule. If she get time of day, then I had a good place, so I'm back at the spot. She getting big like a press. These niggas be soft on the bitch, but turned up off a purse. Boy, I'm solid and stand on whatever. See, I really been popping. Som úplne zabudol na to, že proste nemám to rameno ešte v plnej mobilite. Ja som vyhodil som to dozadu, ten pohyb, a som to zacítil ešte. Takže ešte je robota predo mnou, no. Be like a press. These niggas be soft on the bitch, but turned up off a purse. Boy, I'm solid and stand on whatever. Hey, bitch, I'm popping like going on a kettle. A lame nigga reach for my chain, he get hit with this metal. In first shit, we on the new levels. I put triple D on my back and my foot on the pedal. I'm chasing Shabbat to the cheddar. I really know Mexican start, I call all of them hell. We up, you can go check the record, cause lately I really been ballin'. I'm feeling like Steph. Sit back, let me teach you a lesson. Brzda. 2, hop. Brzda, 3, hop. 4. Momentálne my sa snažíme ísť zo skorého štádia rehabilitácie do stredného štádia, teda z early stage na nejaký ten mid stage, kedy vlastne už máme cca nejaký rozsah pohybu v tom ramene, ktorý je dostačujúci na to, aby sme vedeli robiť aj nejaké zložitejšie cviky. Samozrejme, už veľmi skoro sme začali aj taký ľahší silový program cez nejaké tie izometrie. Momentálne my už snažíme sa dostávať do tých maximálnych rozsahov s tým, že sa ho snažíme už aj v tých maximálnych rozsahoch zaťažovať cez nejaké prakticky izometrické, ale už aj izotonické cvičenia. Hop 9, ešte jeden top, 10 hop. Dobre. Krásne. No vidíš, krása.
Vieš čo, najviac ma teší jeho prístup k tej rehabilitácii, vlastne k jeho telu. Prakticky nie každý má taký dobrý prístup ako Maťo, veľmi dobre sa s ním pracuje a celkom teda veľmi rýchlo to napreduje tým, že my sme každý deň respektíve spolu v kontakte, každý deň cvičíme, teda pracujeme na tom rameni a prakticky veľmi dobre to ide. Tam naozaj vidno tú robotu a takýmto tempom ja dúfam, teda viem, že bude teda naspäť na ihrisku v plnom zaťažení už prakticky čím skôr. Tak to bolo asi do prvého videu Neviem, ak tomu končiť. Dobre, ešte raz by som chcel poďakovať Adamovi za jeho čas a tréning som si veľmi užil, takže bolo to od neho veľmi milé. Každopádne myslím si, že tu môžeme prvé video ukončiť. Ja sa práve chystám domov ešte navariť a nečakal som, že to niekedy poviem, ale budem rád, keď hodíte like. Budem rád, keď hodíte odber a kľudne môžete komentovať, čo by vás zaujímalo možno v ďalších videách. Určite toto nebolo prvé, teda bolo prvé, ale určite nebolo posledné a plánujem sa k týmto videám vraciať a robiť to dlhodobo, takže ahojte.